Rádiohlavy 2018. Rádio FM máte naladené 17 minút po 14. Toto je Popo FM s Vierkou a s Andrejom. Po víkende sme tu. Nuž a máme tu aj hostia. Isto viete, že Rádio FM takto pred týždňom v pondelok spustilo hlasovanie v prvom kole Rádiohlav 2018. Do 10. februára v tomto kole hlasujeme a vyberáme z tzv. Longlistov na stránke Rádiohlavy.sk. Je tam neuveriteľne veľa interpretov a ešte viac piesní od nich. No z tohto si treba vybrať a potom budú tie petice v štyroch kategóriách a po 11. februári budeme hlasovať v tom druhom kole. No a nás teraz konkrétne zaujíma kategória Album roka. V tejto kategórii je tiež veľa interpretov. My sa im venujeme v tom dennom vysielaní a jedným takýmto interpretom, ktorý má aj Album roka, zatiaľ v longliste je aj Duhan. On je tu s nami, ahoj. Pozdravujem, pekne pozdravujem. Ahoj. No, tak Duhan, ty máš v tom albume roka zatiaľ v longliste album, ktorý sa volá United Gravity. Povedz nám, on vyšiel minulý rok, myslím, že to bolo v máji. Presne tak, 1. mája. A ako sa na to pozeráš s tým odstupom času na ten album, na ten feedback, ktorý si dostal naň? Uh-huh. Tak v prvom rade ten album bol vytvorený tak, trvalo dosť dlho, kým som ho teda ukončil, aj postprodukcia trvala veľmi dlho a to sa hlavne preto, aby som bol spokojný aj po rokoch s týmto. Tento album vnímam ako uzavretie takého obdobia old schoolu, kde už vlastne sa črtajú aj prvky elektroniky. Takže takto. A feedback si myslím, že celkom fajn. My sme o tomto albume veľa hovorili aj u nás v Rádiu FM. No a ja som sa dočítala, že tento album znamenal aj také oslobodenie pre teba od samplov. A to znamená, že čo? Že tam bolo viacej živých hudobných nástrojov? V podstate je veľa typov samplovania a bolo to vlastne oslobodenie od takého oldschoolového štýlu samplovania. A áno, je pravda, že tento album je príznačný aj tým, že je tam veľa akustických nástrojov, ako saxofón a tak ďalej, živá basa. Je tam nielen veľa tej živej hudby, ale aj veľa hostí. Mňa by zaujímalo, či ťa niekto z tých hostí aj zaskočil alebo prekvapil. Že mal si nejakú predstavu, že táto spolupráca vyjde takto a prekvapilo ťa to? To je dobrá otázka. Takisto ako aj v mojom debute, aj v tomto druhom albume je strašne veľa hostí a čo samozrejme súviselo s tým, že na tých hostí sa čaká. Niekedy sa čaká 2 mesiace, niekedy pol roka, niekedy rok a to je presne aj to, že čo robím teraz, tak teraz už mám viac menej takých akože vytipovaných tých svojich hudobníkov, kdežto predtým na tom albume je teda strašne veľa hostí, aj rôznorodých. Takže asi takto. Uh-huh. Tento album vyšiel aj na vinile. A no. Mňa by zaujímalo, že či si ty taký ten vinilový zberateľ, teda z pohľadu toho užívateľa, či si taký vášnivý zberateľ, alebo jednoducho, keď už príde ten čas, že čo ja viem, tieto platne až tak nepoužívam pri hraní, alebo nepočúvam ich, tak ich vieš ďalej posunúť. Ako to máš? No, je to veľký paradox. Ja som mal gramec, z ktorého som ťahal povedzme aj nejaké zvuky a tak, ako splatný, ale ten gramec už akože už nemám a nie som ani zberateľ platní. Mám, čo ja viem, doma posledných nejakých 15 platní, ktoré teda mám a inak to neriešim, ale vydanie práve na vinile je to z hľadiska toho, že jednoducho CDčko už je nejakých tých pár rokov, dá sa povedať, že za zenitom. Takže aj štýl hudby, ktorú robím, si myslím, že ocenia viac ľudia, ktorí už, je to predsa nejaká ešte stále komunitná záležitosť, takže tí ľudia radšej budú mať, povedzme, že 300 platní ako nejakých 2000 CD-čiek, na ktoré bude teda padať práh a ktoré sú viac menej už len symbolické. Jeden z nominovaných interpretov v longliste RHA 2018 je tu v Rádiu FM, Duhan. Okrem kategórie Album roka môžete hlasovať za Duhanové dve piesne v kategórii Skladba roka. Jedna sa volá Been Down a tá druhá Promises. Jednu z nich si zahráme, Duhan, povedz ktorú. Been Down. Dobre, a prečo? Je to instrumentálna vec a v podstate je tam môj kamarát, producent Grňa, saxofonista, s ktorým spolupracujeme aj naďalej. Duhan, tu v Rádiu FM, o chvíľu sme naspäť.
Rádio Hlavy 2018. Been Down v Rádiu FM Duhan, Grňa, aj Trik je tam uvedený. Je to tak? Presne tak. Tak, tak, výborne. Duhan je u nás v Rádiu FM, v Popo FM, rozprávame sa s ním, najmä teda o jeho platni United Gravity, ktorá vyšla v máji a bol to dokonca aj album týždňa v Rádiu FM. Je to album, ktorý je nominovaný v našich rádiohlavách. Môžete hlasovať na rádiohlavy.sk. I sa Duhana, čo to k tejto platni pýtame? Pýtame sa aj k platni, ale mňa by zaujímalo aj to, ako on vníma rádiohlavy. Duhan, ty vieš, koho, za koho sa dá hlasovať, respektíve máš nejaký album, môžeš pokojne povedať aj skladbu alebo interpreta, komu by si dal ty hlas za ten minulý rok? Za ten minulý rok? Môžeš povedať aj všeobecnejšie. Skôr by som sa vedel vyjadriť k tomuto roku. Možno? No skús. Tak, čo som si pozeral teda nominovaných na album roka tohto, tak mám asi takú trojku. Mm-hmm. Celkom ma zaujali Universe, The mm-hmm. Universe. Bol akože silne muzikálne. Aj prvok elektroniky už zapojili, takže to bolo fajn. Teda ďalší sú teda Autumnist, to už je vlastne zrelá alebo vyspelá hudba. A ešte tam mám, tých nemám úplne zase napočúvaných, ale Darkness Positive, tam to cítiť, že im to spolu hrá. Takže je to také z každého rožka troška, podľa toho, čo si povedal. Uh-huh. Uh-huh. Čaká nás rok 2019. Máš nejakú hudobnú udalosť, na ktorú ty sa tešíš? Lebo možno niektorí by sme mohli považovať práve tie rádiohlavy za takú hudobnú udalosť, ale je niečo, na čo ty sa tešíš? Možno na nejaký koncert, koho si pôjdeš tento rok pozrieť, alebo čokoľvek? A pohoda, tam, tam je toho, dá sa povedať, že všetko pokope v jednom. Čiže za nejaké 2-3 dní alebo za 3 noci sa dá toho stihnúť pomerne dosť. A čo je taký tvoj highlight zatiaľ? Nemám. Čiže všeobecne sa nemám, no. A si taký fanúšik tej pohody, alebo tento rok si taký návnadený? Dá sa povedať, že som fanúšik. Bol som tam asi 5 krát dokopy, čiže nie nejak extra veľa, ale keď už som tam, tak akože som taký ten pútnik, ktorý si to pobehá, bo snaží sa pobehať čo najviac toho. Pripravíš si toho. Áno, pozrieš si program, začerkáš si, čo by si chcel vidieť. Potom je to vždycky inak, samozrejme, že, ale tak to nejako. No podľa mňa pohoda je taká, že buď ju tráviš s priateľmi, s kamarátmi, alebo to žiješ tou hudbou. Neviem, či sa to dá sklbiť. Je to veľmi ťažko minimálne u mňa. Dá sa to sklbiť, aj k nie je to jednoduché. Napríklad ísť sa sprchovať cez headlinera, nečakať na kávu pol hodiny a tak ďalej. Takéto vychytávky. Duhan, a čo? Živé hrania, máš to rád? Ak áno, tak v akých priestoroch rád hráš? Festivaly alebo skôr kluby? Takto, ja som v podstate bol 10 rokov štúdiový producent, potom nejakých pár rokov, teda 3 roky taký aktivnejší DJ, posledný rok už vlastne aj live act som uprednostnil pred DJom, akože milujem živé hranie, najčastejšie teda s gitaristom, saxofonistom hrávam a najradšej, či je to klub, alebo je to exteriér, to je viac menej jedno. Čokoľvek, alebo je to teda, či je to komorná atmosféra, alebo skôr nejaká party. Pohodne. Ale hranie live actov mám oveľa radšej už poslednú dobu ako samotný DJing. Bol to taký vývoj to, u teba. Áno. No a čomu sa ty aktuálne venuješ, hudobnému? Môžu to byť pokojne aj hrania, môže to byť práca v štúdiu, ako to máš? Tento rok sa nechystám vydávať nejako extra veľa singlov, za celý rok možno to budú 2 alebo 3 single, budú to ešte nejaké viac menej veci, ktoré mám odložené, nebudú až tak nejak odlišné od toho, čo som teda vydal, skôr rok 2020 už vnímam ako taký prelomovejší, mám už niečo teda nachystané a sám som zvedavý, že ako to vypáli, bude to mať teda už dosť úplne iný parfém, ale teda sám som zvedavý. A tento rok ešte, okrem teda tej štúdiovej práce, sa budem hlavne sústrediť na ten live performance. To znamená, že ťa uvidíme teraz, viac? Ťažko povedať, ale teraz už sa to tak láme, kedy už som sklobil, už vlastne, čo sa týka aj techniky, tak vlastne za ten rok 2018 už som pozbieral vlastne všetko, čo som teda chcel a už približne nejaký čas
dá sa povedať, že mám všetko, čo sa týka toho equipmentu, čo potrebujem. Uh-huh, takže vyšperkovaný Duhan, na neho sa tešíme tento rok, prípadne ten ďalší. A mňa by ešte zaujímalo, že či tie odložené veci tiež to budú spolupráce? Tie plánované single? Áno. Spolupráce, áno. Dobre. No, mňa by zaujímalo, čo Duhan rád počúva, kým sa nechá rád inšpirovať? No, no vždycky je to niečo iné, záleží od nálady, či je to, niekedy je to tanečná hudba, niekedy je to paradoxne klasika, keď si chcem oddychnúť. Keď si chcem úplne oddychnúť, tak je to meditačná hudba. Nemám vyslovene nejaké, akože, ale často počúvam akože, také, že elektroniku, funk, soul. Mm-hmm. A ty si aj vybral interpreta, ktorého si vlastne zahráme a ktorý ano. Ti robí celkom aj dobre, keď ho počuješ. FKJ, presne tak. French Kiwi Juice? Áno. To je Francúz, multiinstrumentalista, akú on robí muziku, alebo prečo práve toto si budeme hrať? Mne sa páči, ako on robí live performance, v podstate hrá na base, hrá na saxofóne, na klávesoch, všetko to live loopuje, takže tá jeho live performance je excelentná, dá sa povedať, takže asi aj preto hlavne. Uh-huh. Budeme si hrať na prianie Duhana, práve tohto slovenského producenta sme tu mali do tejto chvíle, prijal pozvanie do Popo FM a rozprávali sme sa aj o jeho albume United Gravity, ktorý je aktuálny v longliste našich rádiohlav. V prvom kole zaň môžete hlasovať. www.radiohlavy.sk, tak môžete dať hlas povedzme teda albumu United Gravity, alebo aj skladbám roka Been Down, I Promises. Tri veci tam má dohromady Duhan v týchto longlistoch. Tak Vary sa dostane aj do toho druhého kola, budeme držať palce. Veľa dobrých nápadov a ďakujeme za návštevu. Ďakujem ahoj. Pekne. Rádio Hlavy 2018.